Druhé kolo tretej ligy Stred dopadlo pre Martinský futbal víťazstvom. Súpera z Oravského Veselého zdolali 1-0. Išlo o náročný zápas, na ktorý sa zverenci Pavla Šuhaja veľmi dobre pripravili. Super kvalitný, defenzívne silný, posilnený niektorými mladými hráčmi z Ružomberka. Tieto tri body boli veľmi ťažké. V prvom polčase mali futbalisti Emeška Fomad Martin navrch a po pár pekných akciách sa podarilo v 22. minúte zmeniť bezgólový stav v ich prospech. Fantastická práca Peťa Jasenovského, kedy to, čo sme si vravali pred zápasom, že v strednej zóne sa pokúsiť o pressing, keďže sme vedeli, že tam je možno ich troška slabina. Získal loptu vynikajúca výmena s Mirom Barčíkom, krásna kolmica na Bučiho, už to malo byť gól. A samozrejme, útočník je tam na to, aby sledoval loptu do poslednej chvíle, dal to do prázdnej brány. Autorom prvého gólu, ktorý sa stal zároveň aj posledným v tomto zápase, sa stal Adam Líška. Prvý polčas, vravím, že gól sme dostali po chybe alebo po neodpískaní faulu v strede ihriska, ale rozhodca sa to nezapískal, takže faul nebol a dostali sme potom góla. Vravím, že myslím si, že futbal na 3. ligu mal dobre parametre. V druhom polčase mal martinský golman Hažer plné ruky práce, keďže super predvidol tvrdú a útočnú hru. Druhý polčas sme tlačili supera, mal tam síce jednu šancu, čo Erik Ferjančík chytil, ale boli sme, dá sa povedať, vpredu impotentní, nemali sme alebo nedotiahli sme tie situácie, ako sme mali, a super vyhráva, nikto sa nepýta, či ste boli lepší alebo horší, proste vyhrali, dali gól a super zaslúžene vyhral. Druhý polčas sme sa zamerali, aby sme gól nedostali, samozrejme mali sme obrovskú šancu znova Peťom Jasenovským, aj v prvom polčase išiel sám, aj v druhom polčase zaklincuje to, ale som veľmi šťastný, že chlapci to tak odbojovali, odmakali. Radosť futbalového tímu, samotného trénera a samozrejme skalných fanúšikov bola zo získaných 3 bodov veľká. Partizán na život celý! Partizán na život celý! Ako uviedol, tréner mužstva v prvých 5 kolách narazia Fomaťaci na veľmi kvalitných a silných súperov, ktorí sa podľa jeho úvah umiestnia v prvej 7 tabuľky. Ďalší zápas odohrajú s Podkonicami na ihrisku súpera. Ideme ku Nováčikovi, kedy Nováčik stále tie prvé kola hryzie, hlavne doma, má podporu fanúšikov, má kvalitný káder, ale tiež mám o nich informácie, verím, že tie slabiny, ktoré majú, využijeme a naopak tie silné stránky, ktoré majú, zlikvidujeme a dúfam, že prinesieme nejaké body aj zvonku, ktoré sme stratili v prvom zápase.